teraz má nejakú takú priebežnú spoluprácu s televíziou Áno, JOJ? áno, áno. A teda nie je to Česká republika, je to iná republika. Je to iná. Dalo by sa priam povedať, že je to Maďarská republika? Nie. A-a. Je to Amerika? Je to Amerika. Ty koks, Angelina Jolie došla, ja sa picnem. A ona má slovenský pôvod. No veď preto hovorím. Lebo, a tiež áno, nehráva Vojto, divadlo ona je veľmi. Vojtová vlastne. A veľmi dobre sa poznáme nesedí, naviac no, ešte. Áno, no. Áno. To by mohla byť, keď sa tak uspievala. Veď ty si Angelinu objavil, áno. Maroško. Ešte pred Bredom. Maroš, ja v si v poradí. Čo sa spýtam? No, lebo daj mi. Teraz jediné, čo mi napadá, že sa viacej objavuje teraz na Slovensku, herečka, ktorá pôsobí v Amerike, či hrala vo filme Jedeme na team building? No dobre, pýtam sa. Jedeme na team building. Tam nie. Tak to nebude ono. Chvala Bohu, lebo aj tak neviem, ako sa volá. Tak ale tým pádom team ja som... Ježiši Kriste. Zdenka? Je to ale teda herečka, ktorá vyštudovala Vysokú školu muzických umení? Áno, áno. A pôsobí v Amerike? Žije striedavo. Striedavo? Aj v Amerike? Aj v Amerike, aj, aj na tu. Slovensku. Zdeni, spýtaj sa, že či som s ňou v decembri niečo točila. Dobre, pýtam sa, či Zuzka s vami niečo točila v decembri. Netočila? Nie, koho si myslela, Zuzi? Myslela som Dagmar Edwards, takzvaná Dagmar Lakčevič. Aha. Ktorá žije v Amerike. Michal? Počkaj, a Lívia Bielovič náhodou nežije v Amerike? Žije v Amerike? Je z Prešova táto herečka, ktorá tu nás sedí? Áno, jasne. Lívka. Lívia Bielovič. No. Áno. Trvalo to to. Ahoj. Nenapadlo ma. Tam je ešte súvis pravdepodobne s predchádzajúcim kolom, s predchádzajúcim povolaním, lebo vaše dieťa je, myslím, v zahraničí na štúdiách, nie? No, bolo so mnou, hej, ale teraz je tu zase, tu bude vlastne pol roka. My sme sa stretli v Istambule naposledy. No, veď no, práve. To ja som tam dopletený. Ste spolu robili. A my sme spolu hrali v divadle. Áno, veď no. To som čakala, že sa opýtaš. Tak ale povedali, že nie divadlo. No, ale nie. To bolo dávno predtým. Nie, no, a čo keď to takže, bolo dávno? Takže, spomenieme v rýchlosti Ultimátum, Zoo, Pod povrchom, Perimbaba, nemýlim sa. Jako naozaj dosť. Vie o vás aj produkcia v Amerike, že by vás mohli takto využiť, že vy ste naozaj vychytená herečka, používaná? No, oni hlavne vôbec netušia o mojej existencii teda možné? Tam. Až do momentu, kým som teda tam neprišla, neprestavila sa, nepovedala som, kto som, čo som, neukázala som im teda svoju prácu, svoje, hovorí sa tomu showreels. A keďže ja som taký multilingvista, tak samozrejme ukázala som im veci, ktoré som robila v cudzých jazykoch, tak hneď teda po mne nejakým spôsobom chmatli a tak to príde, idem alebo to už v maji natáčať film. Oh, perfektne, a kde? No priamo v Spojených štátoch. Dobre, a v jazyku teda v anglickom? Samozrejme jasne, s prízvukom. Ale keď hovoríme, že multilingvistka, tak to znamená, že aké jazyky ešte by pripadali anglicky, do úvahy? Anglicky, francúzsky, taliansky, španielsky. A vy super. Môžete hrať po celé Európe. No áno, ale tak to nie je, že teraz idem z fleku, hej, ja musím proste sa do toho nejako dostať. Teraz som bola v angličtine x rokov, takže... A čo to bude za film? Prezradíme? Neprezradíme ešte? Ja dúfam, že bude iná príležitosť, kedy to budem môcť odprezentovať tu. Dobre, rozumiem tomu, tak poďme sa baviť o Vládko láskach má ešte v Istambule. Kopec iných relácií, takže bude určite. V novom bývaní napríklad. Á, v novom bývaní by nepotrebuje, si mohla Lívka. Nepotrebujete bytík? Niekde. Môže byť aj v Prešove. Ale kľudne. Zasa prečo nie? Budem tak preskakovať otázkami ako dotieravý moderátor. No a budete hrať s nejakým známym hercom? To sa práve teraz rieši. To sa rieši. Ešte, dobre. A kto je v hre v tej Amerike? Kto sa rieši? Helen Mirren, myslím, že asi všetci ju poznáme tu. Hlavne ale... Vládko. No. Asi áno. Kde je z Prešova? Ale tak... ale... Verím, že to bude naozaj veľmi pekné, ale naozaj sa chcem dostať k seriálu, ktorý už onedlho naši diváci uvidia, ktorý bol výpravný a výpravný nielen teda obsahom, objemom, ale aj výpravný do inej krajiny. Točilo sa to v Turecku, v Istambule a volá sa to Lásky v Istambule. Predstavujem vám slovenskú konzultantku. Konzulku. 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 Dobre. Vládajú z tých profesí už. Je mu primátor, primár tiež podobné. Billboard, snowboard, všetko je. To nevadí. A, dobre, poďme k tomu seriálu.
ako sa fungoval v tom Turecku. Mňa to zaujíma. Bolo to vtipné, hlavne z tej jazykovej stránky, lebo my sme tam boli väčšina z nás, teda čo hovorili anglicky, ale nie všetci Turci hovorili anglicky, hej, teda, takže veľakrát dochádzalo k takým vtipným situáciám, kedy sme sa snažili rukami a nohami vlastne vysvetliť, teda, že čo teda potrebujeme a čo chceme a dochádzalo takto k vtipným situáciám. A vy ste mali turecký štáb? A mali sme turecký štáb, hej, hej. A oni rozumeli tomu, čo vy replikujete, čo vy hráte? Veľmi nie, lebo... ale rozumeli emócií. Aha, lebo to sa potom ťažko točí. Áno, rozumeli emócií a to bolo vlastne najdôležitejšie. Mm-hmm. A konzulka v Istanbule má čo za úlohu a čo bude riešiť v tom seriáli? Všetko. Všetky trable, ktoré sa vyskytnú Slovákom, ktorí pricestujú do Turecka, do Istanbulu a ktorým sa tam niečo udeje. No, štandardne Slovákovi sa vždy niečo takže, musí v zahraničí jasne, stáť. Budú príbehy, samozrejme. Ako často ste chodili do Turecka na natáčanie, alebo žili ste tam nejakú dobu? Dá sa povedať, že sme tam aj žili, mali sme tam prenajatý byt. No a cestovali sme back and forth, ako tam a späť. A rozumel som tomu. Na čo sa teda môžeme tešiť, keď sa povie seriál Lásky v Istanbule? Na krásne obrázky. Z toho vizuálneho aspektu. Bielovič, ktorá tam bude hrať spolu s inými slovenskými hercami a ktorá je našim tajným hosťom. Ďakujem. Uhádli ste, ja som počul ten kameň, ako vám padol zo srdca. No aj o tom býva inkognito. Nie, vždy je to jednoduché. A aké to bude na budúce, sledujte nás. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň, pekný večer. A to druhé meno, ja som to prepočul vždy. Nemrava. Pavlíková. Nemrava? Áno. Predstav si to, pekné meno. Áno. Zdenka, počkaj, nie. A to prečo sme nespomenuli, ale Zdenka bola v súťaži Hľada sa supermodelka. Čo si? A Zdenka tam bola naša, Zdenka Studenková tam bola v porote. Čo som to moderoval so Simonou Krajinovou. Tak. Zdenka, jasne. Zrovna dnes si to spomenul, tú supermodelku. Ježiš. Ty, kokso, Zdeni, čau. Zdenka, tak si to rozchodila. A nakonec som chcel povedať, že nevyšlo to tak, tomu bolo treba rozchodiť. Ako to mohlo, bolo prosto krátke. Áno, jasne.